ešte upravíme Bčko. Aby bolo všetko samozrejme podľa pravidiel. Biela vanška znamená, že je to odobrené. Chce tu na muži. Nech sa páči páni. Radie vaša. Hlavci krásny jednotný. Výbeh, krásny košík. Trošku tam máme problémy, kde na rozdielovači. A rýchlo preč tú hadicu, rýchlo preč, alebo zapoj. Zavri ventil predný, aby sme to zapojili, aby chalani ešte dokončili.